postavu, no v poslednom čase skôr takú, že pozerám vlaku anime alebo niečo a tam mi hneď padne na oko, ako čo sa týka kostýmu, aj keď nemusí byť moja obľúbená, takže ja nemám nič také špeciálne, akože podľa toho, jak to je náročné, podľa toho si to vyberám, ako každý rok vyššia náročnosť. Čo sa k tomu vrátila, že taký problém cosplayera, alebo čo som sa bavila s viacerými cosplayermi a pozerajú teda z nejaké anime a už nejaká toto by som chcela cosplayovať a už tých postav je veľa, takže čo pôjdem, neviem si vybrať. Aby to nebolo. A na to bolo také dobré video, že Shit What Cosplayer Says. No, to bolo veľmi, veľmi výstižné, v tom som sa videla. To je členová anime tónový cosplay. Hej, niekedy to a keby len anime. A niekedy je Keby len anime. No, Vieš, keď potom knihy, filmy. Vieš, vyčerpáš anime, začneš, vrhneš sa na ďalšie postavy, vrhneš sa na komiks, vrhneš sa, počítaš čokoľvek nové objavíš, nový cosplay. No, presne. No, tak. Potom máte jednu skriňu plnú kostýmov, že? Keby len skriňu. Plnú kostýmu. Ja už nemám izbu, ja už mám šatník. Tak som ma opýtala tak pred 2-3 dňami, čo mienim s tým drakom a kam podať. Som rada, že moja sestra sa sťahuje, takže... Než tak vyriešila brat sa odsťahovala na skrine. Verím to tak, že to bude nová sedačka do detskej. Dobre, to mi napadlo. Čo ste vy cosplayovi? Čo robíte vy napríklad? Používate takú súčasť nábytku? Ale nejaké to zaujímavé celkom teda. Ja som mala taký skrabicu a to skončila ako skladisko na ostatné kartóny. Vidíte, proste recyklácia. Treba. Ona nielen, že využila staré krabice, alebo jednu krabicu, ale ešte využila krabicu na krabicu. Ale ja mám vzťah k tým svojim cosplayom, tým, že venujem tomu čas, že si to proste vyrobím. Ja nie som schopná, že by som to predala, alebo niečo s tým urobila, aj si to musím nechať. To sú moje babatka, nemôžu byť. Áno, to sú moje deti. To je taký podľa mňa dosť ťažko, lebo ten cosplay je fakt väčšinou ušitý na mieru, na centimeter, čiže nájsť vieš niekoho s takou extra postavou, ako máš ty niekedy dosť ťažké. Keby dačo, tak ja teda som ochotná odhľadom dobrať niektoré. Čo si dohodneme? No, áno. Peťo by ti nesedel. Ja som dostala ďalej trošku. Ja mám totiž tam veľké sukne, vieš? To má moja slabá strašná. Hej, áno. Mám vidieť. Máte by si mal nejakú oblícť. Zajtra, dobre, len kvôli tebe. Ďalej. Dobre, prepáč. Ešte som sa spýtala, vy máte aké cosplay radi? Ale na druhých ľuďoch. Také, čo sú vaše obľúbené, čiže symbolizujú niečo, čo máte radi, alebo také, čo sa vám akože páčia, ale to napríklad nemusíte to poznať, ale vás tak nejak osloví, že to je tak strašne pekné, že by som náčas nestrhla, obličila si to ja. Loki je super. Brutálny cosplay, lebo je to originálne a proste si to prispôsobila. To je na to super. Ja som na pol ceste z toho, že si ty povedala. Že strhla, obliekla si to, ja tak ja iba strhla. Ono je to ťažko povedať, lebo akože prirodzene človeka oslovia viac, keď ten kostým pozná, keď pozná postavu, tak nie je to také, že upadne do oka. Ale akože osobne mňa, keď sú kostýmy, ako je napríklad Trinity Blood a tieto veci, že keď je niečo z Trinity Blood, tak vždy je to akože vymakané, lebo proste, alebo ja neviem, že ale sa dajú tie kostýmy tak customizing, by som povedala, napríklad aj obyčajný Sailor Moon, ktorý už je prekosplayovaný, by som povedala, že už je presítený trh, hej. Není. Ale není. Tak nie u nás, ale všeobecne. Ale to je Sailor Moon, preboha! Ale u nás Sailor Moon je, ale že akože veľmi často cosplay. Ale ľudia si to vedia proste tak prispôsobiť, že ten kostým ohúri, aj keď je možno tá postava jednoduchá, hej, že ten kostým je nejaký. Nerovno Sailor Moon, ale proste niečo, že aj o tom Naruto viac sme sa bavili, tak ten sa dá tak spraviť. Vieš, tam už to know-how. Áno, to je konkrétne. To záleží aj od toho, či hovoríme o tom, či si ti páči, akože ten kostým ako páči, že je to proste cute, alebo že máš na tú postavu, vyslovene s takým tým akože láskyplným pohľadom, alebo s tým, že proste bohovsky rešpektuješ to, čo má ten človek na sebe. Vieš, ale to sú poviem dve rozdielne veci zase, že to je také... Personálne napríklad Trinity Blood rada nemám a bol to basically bullshit pre mňa, ale ten kostým je famózny, hej, akože na pravú ruku som nažadala, je famózny. A práve je zlé je to opačné vlastne, keď máš strašne na tú postavu, vidíš na niekom veľmi zlý cosplay, tak ti srdce krváca. Tak to je náplň. Tak to je tiež stretnutie. Ale zase, keď je dobrý cosplay a dobrá postava, tak to je zase úplne, že paradise. No, presne.
Lady Torny. Takže... Čo ti v tom bráni? Peťa bere obekálky. Asi 40 cm. V živote nedovolila. Aha, potom sa to nedá. Lebo to není. Dobre, môžeme ísť ďalej už? Áno. Dobre, toto by sme venovali k tomu šitiu a teda, keďže tu pár ľudí, ktorí aj teda postupne môžu byť celý pár rád do začiatkov. Teda ako sme to počuli, vaše začiatky boli čo také, že ste teda skúšali, že teda čo z toho zvládnete. A potom je že ako, povedzme, že z vlastných chýb, alebo toho, čo sa vy naučili, ako najlepšie začať, keď robíte úplne prvý cosplay, alebo kostým, alebo čokoľvek šaty. Sa veľká rozhodný kostým, ako som povedala. Ale neviem, taká všeobecná rada, začnite dosť s dostatočným časovým odstupom, že keď sa vám niečo nepodarí, aby ste to mohli skúsiť ešte raz. To je vysmyslné, aj keď ste skúsení, ale teda, akože času nikdy nie dosť, vždy máte toho času málo, ale musíte snažiť začať čím skôr. Ja som začala šiť tiež, tak som sadla proste k stroju a začala som šiť. Niektorí ľudia na to majú talent, by som povedala. Napríklad aj taký umelecký, alebo čo ja viem proste, keď neviete nejak šiť, nemáte krajčíske vzdelanie, alebo teda nerobím nikdy kurz od mamky, lebo však ja som nikdy nešila, ja proste ženské roboty nemám rada, hej, ja som v živote nikdy nešila. No, som povedala, že ja ten kostým proste chcem spraviť, som ho spravila. Treba ísť odvahou, treba si vyberať dobré látky, kvalitné materiály, trošku sú drahšie, ale verte mi, to bude vyzerať lepšie. Alebo, ak teda nemáte kvalitný materiál, tak treba tiež si to skúšať viackrát, aby si zistili, čo ako vyzerá. Čiže toto ten časový odstup. Čiže skrátka treba aj vytrvalosť na to. Samozrejme, motiváciu. Treba, pretože niekedy trpezlivosť, lebo niekedy už tiež mám také stavy proste, že nie, už dneska to už chodím za hlavu a mám chuť proste chytiť to a roztrhať to a vyhodiť to von oknom, podúpať, roztrhať. Zapáliť. No, to je moje tiež. Tak ešte v živote uvidíme tú perlu, budem zabíjať. A pripravte sa na to, že vaše ruky, vzdialené to síce nevidno, ale budú mať zo pár dier viac. Áno, to je moje prirovnanie, že keď došijem, tak som jak krvla. Najmä najlepšie vidí, lebo ide to opačnou stranou. Mám takú sprostú otázku, že okrvavili vlastný kosp. Ja mám teraz rúžu jednu krvavú. Ja som si inteligentne prerieďovala ofinu a ja mám taký hrebeň so žiletkami. Jedna tá žiletka mi vystrelila a mi prerazila celú ruku krvavú. A nemali sme doma leukoplasty, takže som proste bola taká, že okej, to snáď prestane. Si dala pod to, že... Som na to zabudla a vypadávala mi tá rúža z vlasov, tak som ju zatlačila a iba taká niekde tam je taká škvrnka. Není to vidno, poteším ťa. Dobre, teším sa. A lepidlo. No tam lepidlo. Som sa dostala už do takého stavu. To už také dobré stavy potom, keď bolo lepíte. A brúsenie. Ježiš. Ja som... Áno, a na Je to radosť. Po tomto druhote, ako v tom chvoste, moje ruky vyzerajú ako emak. Takže... Víš to, ja keď akože celý deň robím cosplay alebo niečo, tak proste ja potom vyjdem a vyzerám, ako keby som niekoho zabila, pritom vymalovala izbu a postavala dom. Ja som... Mne si nejak tak naši zvykli, že keď mám cosplay sezónu, tak nejak žijem vo vlastnej realite. Náš byt sa zmení na bojové pole. A ja vám poviem, ako som nechala teraz byť doma a ja sa divím, že naši ma ešte nezabili. Ja som s Peťou, dobre? Počkaj, ty si nevidela môj byt v Nemecku, veď ma izba všade. Nestačí vidieť moju izbu všade. A keď myslím všade, tak myslím všade. Úplne všade. Víš, také tie malé odresky, napríklad keď máš látku, ktorá si spratka, z nich vypadávajú také veci a sa všade ťahajú. Tieto chlpy sú všade. Ježišmaja, toto keď som šila. Všade. Si vedieť. Ja mám ešte, keď som šila Badova, to bolo 2009, ja mám chlpy z toho kabáta, ešte furt sem tam nachádzam v izbe. A to už akože bolo dlho. A nechce mi nechutná, ale sa dostanú do takého štádia, keď smrkáme chlpy. Akože keď máte zamat je všade. Včetne vášho nosa, už ho máte asi aj v hlave, proste je všade. Ja ho smrkám doteraz. A my máme v obývačke biely koberej. A teraz ten zamat úplne všade mám odresky.
teraz každý nachádzam špendlíky a úplne najlepšie, čo sa mi stalo, že vysypali sa mi nity a pozbierala som ich, ale niektoré mi